Zdravím vás z kanálu Popcast, ja som Ďuri, toto je ďalší bonusový rozhovor so spisovateľom Marianom Kubičkom a my sa nachádzame pri príležitosti krstu jeho knihy v úžasných priestoroch stredovekej taverny v Nitre, takže keď takedy pôjdete okolo, zastavte sa a teraz prejdem. Ahoj Marian. Táto kniha vlastne bola krstená dneska, ale ona vyšla už asi dávnejšie. No, vyšla ešte pred Vianocami, ale sa nepodarilo skôr krstiť, takže dnes. A aké máš na ňu ohlasy? Úžasné. Úžasné. Však už určite vyšli aj nejaké prvé kritiky, dúfam, že pozitívne. Povieš nám, o čom je? No, kritiky vlastne vyšli od mojich žiakov, takže maximálne také, ale o čom to je? Je to o skupine štyroch mladých ľudí, ktorí sa stretnú v jednom tábore letnom a tam sa žívajú dobrodružstva, také fantázie a... Nakoľko tá kniha čerpá z tvojich skutočných zážitkov a nakoľko je to taký výmysel? Tak je logické, že tie fantasy asi budú vymyslené, alebo možno nie, ale taký čo si tam dal také iné toho reálneho sveta? Dosť zo svojho života, dosť zo svojich dobrodružstiev som tam dal, nie zo svojho života. Dosť som si povymýšľal samozrejme, ale väčšinu vecí, čo tam je, tak to som asi aj prežil, okrem toho avarského démona a nejakého to zabíjania. Tak to by som ani neprijal. Krstilo sa paintballko, asi to má súvisť s tým, kde sa to deje. Ty si vravel, že je to v takom militantnejšom tábore. Ja mám takúto otázku inú. Či si ty ako mladý dospelý alebo mladší, lebo to je asi určené takým tým tínedžerom, aké knihy si ty čítal v tom čase, keď si bol v tom veku? Tak v tom veku, keď som bol ja mladý, možno Pána prstenov, možno nejaké Verneovky, možno nejaká edícia Stopy, už ani neviem, Šanáru som čítal. Jasné, Šanár, a inak to sa teraz ťažko zaňa. Seriál vyšiel, videl si? Videl. Páčil sa? Nepáčil. Čím si sa inšpiroval okrem skutočných zážitkov, lebo stane sa niekedy autorovi, že sa mu dostane také niečo iné do tej knihy z takých tých vecí, čo on má rád, lebo ja som nedávno čítal Troch pátračov a rozmýšľal som, že keď som mi išli akorát na krst, že či tam nebude taký podobný nádyk, ale asi nie, že? No pôvodne som chcel niečo ako Traja pátrači, niečo podobné napísať, ale potom som prešiel na niečo také ako Goonies, Rošťáci, hej, takže je to podobné Rošťákom, Indiana Jones, Lara Croft a také strany. To znie veľmi skvelo, týmto si vlastne naznačil, že ty si nadšený hráč videohier, alebo minimálne sa tomu tak trocha venuješ. Ktorá je tvoja obľúbená? Lineage. Dvojka. A ešte fungujú servery? Fungujú servery, zadarmo je ešte aj oficiálka, takže je to v pohode a ešte aj Vovko občas si teraz zahrám. Výborne. Dobre, ty si vravel, že to čítali tvoji žiaci, to znamená, že ty učíš, pravdepodobne, kde učíš? Učím na jednom konzervatóriu v Nitre. A aké mali oni na to ohlasy? Celkom kladné, ako páčilo sa. Našli sa tam, nevadilo im, že si s nich spravil postavy, lebo to niektorým ľuďom môže byť nepríjemné. No, našli sa tam nejakí ľudia, sú tam skutočné postavy, moji študenti, ale nevadilo im. Ja som im povedal dopredu, že tam budú. A mňa vždy zaujíma pri knihách, keď vznikajú, odohráva sa to typujem na Slovensku, a keď vznikajú takéto slovenské knihy, tak to prostredie, ktorom je, či je nejaké zmes viacerých skutočných miest, alebo je to jedno konkrétne skutočné miesto, alebo si vymyslel úplne nové, lebo napríklad Dominik Dán, ten má vždy naše mesto, aj keď všetkým je jasné, že je to Bratislava. Nespomínam tam žiadne mesto, žiadnu dedinu, nič, ale raz je tam tuším spomenuté Nitrava, takže odohráva sa to v okolí Nitry, plus minus 30 km. No, takže tých v lesoch okolo Gímeša. Pôjdu na Gímeš? Nepôjdu na Gímeš, južnejšie, hej, smer juh, smer Cabaj, smer Šala a tá oblasť. Gímeš je moja obľúbená zrúcenina, úplne nádherná. A teraz také naše obligátne otázky, ktoré radi dávame autorom. Takže koľko je 3x5? 15. Dobre, a taká druhá, taká literárnejšia. Chodia tvoje postavy na záchod? Chodia, bežne, hej, aj grcajú, zvracajú všetko možné, zo všetkých otvorov dostávajú von zo seba to, čo treba. Dobre, takže a keby sme to náhodou nepovedali, kniha sa volá Potovorobíci. Nech sa páči, to je plagát. A toto bol Marian Kubičko, ja mu ďakujem za rozhovor. Ďakujeme. A toto bol kanál Popcast, ja som bol Ďuri, nezabudnite sledovať TGčko a možno bude aj súťažná otázka o knihu. Nepoviem akú, uhádnite.